Agentúra Sunrise NZ a Aeroklub Nové Zámky vás pozývajú 21. júna na Azoter Mega Weekend. O 12. na letisku letecký deň s letovými ukážkami MiG-29 a akrobáciou majstra sveta Zoltána Vereša. Od 20. na kúpalisku Štrán Sunrise Open Air. Na troch pódiach účinkujú Hex, India Rich, DJ Sami a ďalší. Predpredaj vstupeniek v sieti Ticketportal. Akciu podporili